Národná rada môže prijať čokoľvek. Aj to, že sa Zemegula má točiť opačne. A môže to byť publikované v zbierke Slovenska. A preto ja dnes hovorím, že je najvyšší čas si nariať čistú vodu a povedať si, že áno, máme záujem spoločnosti tento problém riešiť. Na základe toho to nie je samotné zrušenie amnestie, lebo Národná rada môže konať len v zmysle zákona. Takáto kompetencia Národnej rade dane nie je. A ja som zastanca racionálneho, zodpovedného a štátotvorného prístupu. Prepáčte, som v politike rok, vo funkcii predsedu Národnej rady rok. Hľadám riešenie aj tohto problému, ktorého som zdedil. Potom som povedal, rukami, nohami dostanú všetci poslanci v rámci výkonu voľnú kartu. A napriek tomu hovorím, nezatracujem dneska ani jednu z týchto ciest, ale sa len zodpovedne zamýšľam. Samozrejme, nepopieram a všetci to máme v sebe, že musí byť našim cieľom obhajiť túto vraždu alebo udalosť. Ak si niekto myslí, že návrh, ktorý spísal pán Budaj a dal do Národnej rady, je tak komplexným a kompetentným návrhom, že vyrieši. A mňa by o tom niekto presvedčil spôsobom, že to budú fakt potrestaní tí ľudia, ruky, nohy zdvihnem. Ja nepopieram a prihlasujem sa k tej snahe. Vyzývam aj v tejto relácii a hovoril som to aj pánovi predsedovi vlády a vyzvem aj prezidenta Slovenskej republiky, aby sme si nehádzali horúce gaštany zodpovednosti, že ja som ten dobrý a ja si to neviem predstaviť, keby sa to stalo mojej dcére. Aj prezident Slovenskej republiky má obrovský tím ľudí právne vzdelaných na úrade vlády aj v Národnej rade hľadať legálnu ústavnú cestu, z ktorej vzájomne nebudeme vytlkať politické body horúceho gaštana. Takže chce to, aby si vyhrnuli ruky všetci ústavní činitelia. Nie je to len o tom, že národ